Po dvoch svetových vojnách počas necelého storočia ľudia začali hľadať spôsob, ako podobným ničivým udalostiam v budúcnosti zabrániť. Jednou z myšlienok, s ktorou prišiel francúzsky úradník Jean Monnet a ktorú si oslovil vtedajší francúzsky minister zahraničných vecí Robert Schuman, bol návrh spojiť priemyselné odvetvia považované za hnaciu silu vojnového ťaženia, uhliarsky a oceliarsky priemysel. L'Europe ne se fera pas d'un coup, ni dans une construction d'ensemble. Elle se fera par des réalisations concrètes, créant d'abord une solidarité de fait. V roku 1951 šesť krajín, Francúzsko, Nemecko, Belgicko, Taliansko, Luxembursko a Holandsko, podpísalo Parížskú zmluvu zakladajúcu Európske spoločenstvo uhlia a ocele, ktoré riadil prvý nadnárodný orgán, tzv. Vysoký úrad. Európski vodcovia chceli v zjednocovaní Európy pokračovať. Dňa 25. marca 1957 preto podpísali rímske zmluvy, ktorými založili EHS, Európske hospodárske spoločenstvo, a Euratom, Európske spoločenstvo pre atómovú energiu. V roku 1968 luxemburský predseda vlády Pierre Werner navrhol zavedenie spoločnej meny. Wernerova správa zverejnená v roku 1970 navrhovala postupné vytvorenie menovej únie v priebehu 10 rokov. O rok neskôr však Spojené štáty devalvovali dolár. Nastala ropná kríza a Wernerov plán sa musel odložiť. Namiesto menovej únie tak niektoré európske krajiny zaviedli systém známy ako menový had, v rámci ktorého obmedzovali fluktuácie výmenných kurzov voči rôznym európskym menám i voči doláru. Od svojho zavedenia v roku 1972 až do jeho zániku o 7 rokov neskôr, tento systém zaznamenal veľa kurzových úprav, ako aj príchod, odchod či návrat viacerých krajín. V roku 1979 znova ožili snahy o vytvorenie hospodárskej a menovej únie. Zrodil sa Európsky menový systém a vznikla Európska menová jednotka ECU. ECU však bolo iba virtuálnou menou, ktorá sa používala len ako zúčtovacia jednotka. V rámci Európskeho menového systému sa členské štáty dohodli udržiavať kurz svojich mien v rámci fluktuačného pásma plus mínus 2,25% od centrálnej parity. Tento krok bol začiatkom mechanizmu výmenných kurzov ERM. Pre vlády členských štátov to nebolo vždy jednoduché. Od roku 1979 do roku 1987 sa kurz menil 37 krát. V roku 1986 členské štáty podpísali jednotný európsky akt, ktorý priniesol významné zmeny rímskej zmluvy. Cieľom jednotného aktu bolo vytvoriť do roku 1993 skutočný vnútorný trh s voľným pohybom tovaru, ľudí, služieb a kapitálu bez akýchkoľvek necolných prekážok. V roku 1988 bol vtedajší prezident Európskej komisie Jacques Delors vymenovaný za predsedu výboru, ktorého zistenia mali vytvoriť základ Maastrichtskej zmluvy. Delorsova správa navrhovala vytvorenie hospodárskej a menovej únie v troch etapách. Prvá etapa sa zameriavala na zlepšovanie spolupráce medzi centrálnymi bankami. Jej začiatok bol stanovený na 1. júla 1990, keď bol plne liberalizovaný pohyb kapitálu v rámci Európskeho spoločenstva. 7. februára 1992 bola v Maastrichte podpísaná zmluva o Európskej únii. Táto zmluva stanovila rámec za ďalšie kroky na ceste k vytvoreniu a úspešnej realizácii hospodárskej a menovej únie. Zmluva za začiatok druhej etapy stanovila rok 1994. Cieľom tejto etapy bola hospodárska konvergencia a založenie inštitúcií a zavedenie postupov potrebných na jej dosiahnutie. Zmluva zároveň vymedzila konvergenčné kritériá, ktorých splnenie malo byť podmienkou pripravenosti členských štátov na zavedenie jednotnej meny.
Počas druhej etapy bol založený Európsky menový inštitút, ktorý začal svoju činnosť 1. januára 1994 vo Frankfurte. EMI vykonal všetky prípravné práce potrebné na to, aby zodpovednosť za menovú politiku prevzala ECB. V máji 1998 sa predstavitelia EÚ a ministri financií zišli v Bruseli s cieľom rozhodnúť, ktoré členské štáty EÚ dosiahli dostatočný stupeň konvergencie na vstup do menovej únie. Zároveň vymenovali prvého prezidenta ECB, Willema Duisenberga a ďalších členov prvej výkonnej rady. ECB vznikla 1. júna 1998 a nahradila tak EMI, ktorého priestory vo Frankfurte prevzala. Spolu so všetkými národnými centrálnymi bankami členských štátov EÚ, ECB vytvorila Európsky systém centrálnych bank. V noci 31. decembra 1998 začalo platiť euro a stanovili sa neodvolateľné výmenné kurzy zúčastnených mien. La commission calcule la valeur dans chacune des monnaies nationales de l'Union. Tretia etapa začala 1. januára 1999 zavedením jednotnej meny a prevedením zodpovednosti za menovú politiku z národných centrálnych bank na radu guvernérov Európskej centrálnej banky. O 3 roky neskôr, 1. januára 2002, boli za veľkých osláv uvedené do obehu nové bankovky a mince. Ľudia stáli v radoch pred bankomatmi, aby mali čím skôr v rukách nové peniaze. Dovtedy bolo euro 3 roky oficiálnou menou pre banky, podniky a finančné trhy. Odteraz však patrilo všetkým.